Vieš, prečo sa psilium v bezlepkovom ceste nemá len tak nasypať do múky? Som Peťa, profesionálna bezlepková šéf-cukrárka a vítam ťa pri 3. videu zo série Základy bezlepkového kysnutého cesta, kde ti ukážem základy tak, aby si doma vedela piec s väčšou istotou. Psilium je v bezlepkovom kysnutom ceste jedna z najdôležitejších surovín, pretože pomáha nahradiť časť funkcie lepku. Lenže aby fungovalo správne, potrebuje najskôr vodu. Keď psilium zmiešaš s vodou, začne postupne viazať a vytvorí hustý lepivý gel. Práve tento gel potom pomáha cestu držať tvar, zlepšuje jeho pružnosť a pomáha udržať vlhkosť aj po upečení. Ak by si psilium len nasypala rovno do múky, neabsorbuje vodu správne. Časť vody totiž to rovno absorbuje aj mučná zmes a psilium sa tým pádom nehydratuje správne tak, aby si naplno využila jeho vlastnosti. Taktiež nemáš kontrolu nad hydratáciou cesta. Cesto vodu vypije buď príliš rýchlo a výsledkom môže byť cesto, ktoré je príliš tuhé, alebo naopak pridáš toľko vody, že výsledkom je lepkavé cesto, s ktorým sa ti bude zle pracovať. Preto si psilium pripravím vždy zvlášť a jeho príprava je veľmi jednoduchá. Do misky nalej vodu, prisyp psilium a hneď dobre premiešaj, aby sa nevytvorili hrudky. Potom ho nechaj pár minút napučať. Podľa druhu a značky psilia to môže trvať 5, 10, niekedy aj 15 minút. Správny psilium gel by mal byť hustý, pružný a mierne lepivý. Nemal by byť úplne tekutý, ale ani taký tvrdý, že sa nedá zapracovať do cesta. Správne napučaný gel by si dokonca mala vedieť zdvihnúť celý z misky. Až keď je psilium napučané, môžeš ho pridať do cesta spolu s ostatnými surovinami. To je jeden z tých malých krokov, ktoré možno vyzerajú nepodstatne, ale v bezlepkovom pečení robia obrovský rozdiel. Takže keď budeš piecť na budúce, daj svojmu psiliu vodu, čas a priestor napučať. Tvoje cesto sa ti za to odvďačí lepšou štruktúrou, väčšou pružnosťou a oveľa príjemnejšou prácou v rukách. Viac nájdeš v popise videa a ak chceš ísť do hĺbky, na mojom Hero už nájdeš rozsiahly článok, kde som ti spísala všetky moje tipy z praxe a obmeny na prácu s ním, aby si ho vedela v recepte sama dobre prispôsobiť podľa typu pečiva. A ak si chceš bezlepkové kysnuté cesto vyskúšať naživo priamo pod mojím vedením, pozývam ťa na môj základný kurz bezlepkového pečenia, ktorý sa bude konať už 6. a 7. júna v Žiline. Pre viac info mi píš správu a pre viac bezlepkových tipov ma nezabudni sledovať.